Okrem inkognita, ty si neodmysliteľnou súčasťou nového bývania, ktoré je už tiež veľmi dlhé roky na obrazovkách Jojky a je stále veľmi obľúbené a patrí k vlajkovej lodi Jojky a je asi taký najobľúbenejší jeden z tých programov. To nové bývanie, čo pre teba znamená? Ešte chvíľu rozprávaj, ako je to nové bývanie. Dobre, výborne sa to počúva. Ale je to naozaj pravda? Ale výborne sa to počúva. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. Teraz som si napríklad pozeral sledovanosť nedeľnejšieho vydania a absolútne najsledovanejší nespravodajský program. Takmer 500 000 divákov. Ďakujeme veľmi pekne. To, čo je na novom bývaní výborné, že opäť použijem to slovo, že nám ako keby tá krivka, ktorá sa deje, nechcem byť veľmi odborný, ale iné výrazy nepoznám v tomto prípade, ktoré sa deje na realitnom trhu a nám veľmi hrá do karát. To znamená, my sme začali v roku 2007 s novým bývaním. Už veľmi dlho to ide. Začali sme s malou dušou, že ak to pol roka vydrží, tak bude fajn. Pozrite sa, ako dlho sme na obrazovke. No a medzi tým prišlo euro, prišla finančná kríza, prišli drahé hypotéky, lacné hypotéky, zlacovanie bytov, neuveriteľne zdražovanie bytov. Prosto celé to hrá ako keby pre nás, ale myslím si, že to nie je najdôležitejší úspech, ale nie je malý dôvod, prečo to ľudia sledujú. No a tá ďalšia linka je, že akýkoľvek, to už som si takto vyhodnocoval ja sám pre seba, akýkoľvek dramaturgický rez tým programom urobíš, tak vyjde pozitívne. Pretože nové bývanie je bestsellerová téma, bývať potrebuje každý. A človek tak, ako sa vyvíja, dospieva, mení prácu a prichádza na iné myšlienky, mení životný štýl a potrebuje meniť svoje bývanie. Rád sa pozrie, ako bývajú žiny, rád sa pozrie, ako býval on kedysi, to znamená, keď si naplňal sny. A týka sa to všetkých divákov. To znamená, že aj tých, ktorí sú ešte v detských izbičkách a rozmýšľajú nad tými prvými krokmi, kedy si zaobstarajú vlastné bývanie. To znamená, je to program pre takmer každého. Ono je vlastne aj vzdelávací ten program skrz všelijaké moderné technológie. Ja to viem sama podľa seba, že veľmi veľa vecí som sa vďaka tomu naučila. Čiže možno aj to tých ľudí baví. A ja som sa naučil veľa vecí v novom bývaní, lebo som nastúpil ako moderátor a samozrejme za tých 15 rokov sa musíš niečo naučiť, musí sa na teba niečo nalepiť. Takže dnes už viem a posúdiť akúkoľvek lokalitu. Dnes viem celkom presne povedať, ktorý byt je dobrý a ktorý nie, ale nechcem to až tak veľmi prezentovať na obrazovke, pretože na to sú tam odborníci a ja len tak tichučko, ako keď ich počúvam, tak si hovorím, dobre, je to tak, ako si to aj ja myslím, takže niečo predsa len už viem. Takže trošku áno, súhlasím s tebou, aj ja som sa naučil.